Spartakovci majú za sebou prvý tréning v novom kalendárnom roku. Tréner Michal Gašparík so svojimi asistentmi privítal celkovo 30 hráčov. Potvrdil, že tým je na 100% pripravený a pred jarnou časťou sezóny chce popracovať na viacerých detailoch. Ten systém hry, čo chceme hrať, poznáme. To mužstvo je dlhšie pokope, iba sa doplňa. A potrebujeme pracovať na určitých detailoch v ofenzíve, v defenzíve a možno ešte, čo sa týka kondičnej stránky, chceli by sme tak zintenzifikovať tú našu hru, aby bola ešte rýchlejšia, viac behania tam bolo, viac sprintov, takže toto sú také hlavné body. Prípravné zápasy odohrajú na Malte, kde v skupine nastúpia proti hráčom českého Zlína a nemeckému týmu Sandhausen. Tam sa s niektorými hráčmi aj rozlúčime a budeme im hľadať nejaké alternatívy, pretože všetkých máme hráčov pod zmluvou až do leta. Klub posilnila staronová posila Filip Tvardzík, ktorý do Spartaka prišiel na hosťovanie z rakúskeho celku LASK Linz. Filip Tvardzík tu je s nami, ten už začal prípravu a ostatné príchody ešte sú otázne. Máme vytipované nejaké mená smerom do ofenzívy, by sme sa chceli posilniť, takže tam ešte čakáme. Proč som sa vrátil práve už z toho dôvodu, že Trnava mi je blízka, už som tady bol rok a zažili sme si krásne chvíle a som rád, že aj Trnava mi dala tú šancu si zase zahrať fotbal, řeknu takhle. Osobný cíl teďka byť zdravý do konce sezóny a, jak říkám, pomôcť Trnave tým jejím cílom a snažiť sa dať 110% každý víkend. Trnavčania chcú po zime zabojovať najmä o finále slovenského pohára, ktoré bude na štadióne Antona Malatinského. V lige sú tretí a na vedúci Slovan strácajú po jesennej časti 7 bodov. Všetci túžime potom hrať tu na štadióne to finále, tak na to potrebujeme ešte zdolať dvoch súperov, takže uvidíme. A čo sa týka ligy, tak by som si prial, aby sme mali taký dobrý úvod, aby sme sa držali toho Slovanu a Dunajskej Stredy a samozrejme potrebujeme poháru v Európu, ale všetci poškulujeme potom, aby sme boli čo najvyššie a nebolo to iba to tretie miesto.